Detail, ktorý uľahčí postavenie pacienta, je, že zdvihnete lôžko vyššie tak, aby mal bedrové kĺby vyššie ako kolená. Pacient musí byť zabezpečený v zmysle vhodnej obuvy, protišmikovej stabilnej podložky a zabezpečenia katétra a plienky. Pacienta vertikalizujeme podľa zdravotného stavu buď s chodítkom alebo bez chodítka. Závisí to od deficitu, svalovej sily a stability. Zabrzdite chodítko pred pacienta. Postavte sa z postihnutej strany tela, pridržiavajte mu slabšiu ruku, aby nepadala z madla a vytvorte mu oporu na slabšej strane tela. Ubezpečte sa, že má pacient nohy na zemi. Pokyny pre pacienta sú: naklonte sa dopredu, zatlačte nohy do zeme, silou stehien sa tlačte hore a pomáhajte si oporou o chodítko. Keď sa pacient postaví, povzbudzujte ho, aby vystrel obe kolená. Zo začiatku nemusí byť jeho držanie vzpriamené. Môže byť trupom opretý o chodítko a pozerať si na nohy. Je dôležité, že je vertikalizovaný. Ak je na tom pacient fyzicky lepšie, zvláda samostatný aktívny set, postupne ho učte väčšej samostatnosti, aj to, ako sa má samostatne postaviť. Pacient sedí v pevnej protišmikovej obuvi samostatne na lôžku. Výška lôžka je taká, aby mal pacient kolena nižšie ako bedrové kĺby. Ruky si vzopne, poprepletá prsty, vystrie horné končatiny v lakťoch a predpaží. Povel pre pacienta znie: pevne sa zaprite nohami do zeme, vystrite horné končatiny dopredu a predstavte si, že vás za ne ťahám. Naklonte sa jemne dopredu. Silou stehien, predstavou ťahu za horné končatiny a jemným predklonom sa postavte. Keď pacient stojí, nabádajte ho, aby vystrel nohy v kolenách, napriamil sa a snažil sa udržať rovnováhu.